No, cesta by bola taká, keby každá škola mala vlastné odbory a potom takéto iniciatívy mohol by sa vytvoriť zväz, to nie je problém, len s jasným mandátom a povedzme ad hoc na určitú vec je nezmyselné, aby fungoval zväz mašinériou, aparátu, byrokracia, neviem z čoho všetkého, s majetkom. V čase, keď sa neštrajkuje, keď sa nevedú ani nejaké agresívne kolektívne vyjednávania, jednoducho na to stačí jedna sekretárka a pár zástupcov z dola, pár zástupcov a potom môže ten zväz existovať naozaj, no neviem, jedna sekretárka sa možno prehnal, ale určite nie s takým aparátom, ako je teraz, to je úplne zbytočné. Každá škola vlastné odbory a potom môžeme vytvoriť zväz. Môžeme vytvoriť zväz, ale taký, ktorý bude organizovaný z dola s jasným mandátom a hlavne s minimálnymi byrokratickými a hmotnými nejakými nárokmi. Učitelia si nemôžu dovoliť štrajkovať za vyššie platy, lebo si to nemôžu dovoliť. Ďalší ústavní činitelia sa na to spoliehajú.